Dobrý deň, vítam vás pri mojom dnešnom videu, v ktorom sa budem venovať takým témam, s ktorými v podstate pracujem, čiže o tanci a o vedomí. Téma je teda fenomenológia tanca a vedomia. Najprv začnem trošku osobnejšie, kým sa dostanem k samotnej téme. Nie som tu preto, aby som vás niečo učil, a nie som tu ani preto, aby som vám dával odpovede. Tento priestor vzniká pre vás, ktorí cítite, že sa vo vás niečo mení. Hlboko, potichu, často možno bez slov. Možno už rozumiete mnohým veciam. Možno ste už prešli aj rôznymi cestami, technikami, knihami, učiteľmi. A napriek tomu stále máte pocit, že vaše telo nevie kam ísť. Že vnútorný pohyb vnímate, no stále nemá nejaký tvar. A zmena, ktorú cítite, ostáva len niekde medzi pocitom a myšlienkou. Moja práca všeobecne vznikla a stále vzniká práve z tejto skúsenosti. Z dlhého počúvania tela. Čo mi chce telo povedať? A ono hovorí. Alebo z ticha. A z toho ticha prichádzajú informácie. A taktiež z pohybu, ktorý zase prichádza skôr než slova. Pracujem s telom, tancom a symbolickým jazykom. V tanci nechcem dokonalú techniku, skôr jazyk vedomia. Tanec vnímam ako spôsob, ako sa vnútorný proces môže stať viditeľným, počuteľným a prežitým. Nie len cez choreografiu, ktorú tancujeme, ale cez vedomý pohyb, ktorý nesie určitý význam. Slova používam až vtedy, keď je to prežité v tele, keď telo odpovie. Nesnažím sa vysvetľovať, ale pomenovávať a následne aj ukotvovať. Keď sprevádzam ľudí, keď ich, povedzme, že teda učím tanec s mojím spôsobom, nejdem cestou návodov ani rýchlych riešení. Počúvam, čo treba urobiť a kadiaľ sa vydať. Vytvárame rámec a bezpečný priestor, v ktorom sa môže objaviť presne to, čo je pripravené byť v danej chvíli videné. Každý proces má začiatok, stred a koniec. Tento proces nekontrolujem. Proces plynie tak, aby sa zmena mohla integrovať do života. Táto práca nie je pre každého. Vyžaduje spomalenie, prítomnosť, stíšenie a ochotu necítiť sa hneď istý v danom procese. Ak cítite, že už nechcete len rozumieť, že potrebujete tú zmenu prežiť, zažiť v tele, v pohybe, v každodennom živote, tak ste možno na správnej adrese. Ale pozor, neukážem vám cestu, že tadiaľ to choď, urob toto a toto. Snažím sa vytvárať priestor, v ktorom tú cestu môžete objaviť iba vy sami. A ja pritom môžem kráčať vedľa vás, spolu s vami. Tak poďme na tú fenomenológiu tanca, tak ako ju vnímam, ako som ju začal integrovať aj do svojej práce. K tancu som sa dostal ako interpret. Učil som sa formy, kroky, techniku, choreografie. Mojou pozornosťou bol pohľad zvonka, ako tanec vyzerá, či je správny, presný, čitateľný. Postupne som si však začal uvedomovať, že čím viac sa s tancom identifikujem ako s výkonom, tým viac sa vzdialujem od seba. Tanec bol možno presný, ale nie vždy živý. Zlom nastal v momente, keď som sa prestal pýtať, ako tanec vyzerá a začal som sa pýtať vnútri v sebe, ako ho prežívam. Ja som ten tanec prežíval. Mal som pocity, aj emócie, tie boli vždy prítomné. Aj oni definovali ten samotný tanec, ale moja pozornosť bola smerovaná najmä na výkon. Keď sa objavil tanec vnútri, tanec ako vnútorný proces,
nie ako obraz pre druhých. Nastal posun, výrazný posun, aj vo vnímaní, aj vo mojom osobnom vedomí. Tento posun je presne paralelou medzi identifikáciou a individuáciou. Sú dva pojmy, ktorým sa budem v tomto videu venovať aj neskôr, možno, že ich poznáte. Z identifikácie s rolou tanečníka som sa postupne presúval k individuálnemu prežívaniu pohybu. K tomu, kým naozaj v pohybe som. Práve cez tanec som začal chápať, že vedomie sa neodohráva oddelenie od tela. Pohyb mi ukázal, že univerzálne vedomie sa prejavuje ako smerovanie, pozornosť, impuls a zmysel, ktoré sa rodia ešte skôr, než ich pomenujeme cez osobné vedomie. Tanec sa stal laboratóriom skúseností. Skúmal som, hľadal som to laboratórium skúseností, v ktorom som mohol priamo pozorovať, ako sa vedomie, to univerzálne, ukazuje v tele. Až neskôr som zistil, že to, čo som v tanci intuitívne žil, má vo filozofii aj svoje meno a volá sa to teda fenomenológia. A spôsob myslenia a nazerania, ktorý sa zameriava na vysvetľovanie zvonka, ktorý sa nezameriava na vysvetľovanie zvonka, ale na skúmanie skúseností tak, ako sa práve dejú. Fenomenológia mi dala jazyk pre niečo, čo som už poznal telom, že pohyb nie je len čin, ale prejav vedomia. Vedomia s veľkým V. A že tanec môže byť cestou k jeho hlbšiemu pochopeniu. Fenomenológia v tanci je teda vedomé skúmanie prežívania pohybu zvnútra. Nezaujíma sa o to, ako tanec vyzerá navonok, ani o to, či je technicky správny. Jej pozornosť smeruje k tomu, ako sa pohyb žije, čo sa deje v tele, v dýchu a v pozornosti tanečníka. Každý pohyb má svoju kvalitu, váhu, chuť, dokonca aj chuť, rytmus, ktoré sa dajú vnímať len cez priamu skúsenosť. Napríklad, keď v tanci zdvihneme ruku, fenomenologický pohľad sa nepýta, či je pohyb správne prevedený, ale kde sa vlastne rodí. Vzniká v dychu, v hrudi, v zámere alebo v tichom impulze. Aký má pocit? Je ľahký, ťažký, tekutý alebo ostrý? Ako pracujeme s časom? Zrýchluje ho alebo naopak ho rozťahuje, zväčšuje? A mení tento pohyb tvoj vnútorný stav, tvoje prežívanie seba a priestoru? V tejto perspektíve sa tanec stáva prežívaným fenoménom a nie iba formou, ktorú niekto sleduje zvonka. Fenomenológia, najmä v chápaní filozofa Maurice Merleau-Pontyho, hovorí, že telo nie je objekt, ale spôsob, akým sme vo svete. V tanci to znamená, že telo pohyb nevykonáva, ale ním myslí. Pohyb sa stáva jazykom skúsenosti, spôsobom, akým vedomie komunikuje samo so sebou aj s priestorom okolo. Fenomenologický tanec v praxi často vyzerá veľmi jednoducho. Pohyb je pomalý, pozornosť obrátená dovnútra, oči môžu byť zatvorené. Tanečník sleduje jemné telesné pocity a mikropohyby bez snahy niečo zahrať alebo predvádzať. Dôležitá je dôvera v to, čo sa chce pohnúť samo, bez nátlaku a bez hodnotenia. A takto vznikla aj moja platforma a koncept tancovania, ktorý som nazval Heaven Dance. Pri Heaven Dance smeruje pohyb zvnútra, teda z vedomia univerzálneho, na rozdiel od klasických tanečných hodín, kde pozornosť zameriavame na techniku a interpretáciu. V mojom ponímaní tanca sa kruh uzavrel. Od identifikácie k individuácii. Fenomenologické otázky, ktoré si tanečník kladie, nie sú teda o výkone, ale o prítomnosti. Čo sa teraz deje? Kam ma telo vedie? A čo sa zmení, keď zmením svoju pozornosť? Na rozdiel od choreografie, ktorá pracuje s vonkajšou formou, krokmi, pohľadom diváka, fenomenologický tanec smeruje k vnútornému prežitku, impulzom a osobnému vedomiu tanečníka, ktoré je vedené univerzálnym vedomím.
Fenomenológia v tanci je umenie zostať v kontakte so skúsenosťou pohybu skôr, než ju pomenujeme alebo zafixujeme. Je to pozvanie byť v pohybe prítomný, nie ako interpret, ale ako živá, cítiaca bytosť, cez ktorú sa tanec deje. Preto vás srdečne pozývam k Heaven Danceu. Všetky informácie nájdete na mojej webovej stránke, stačí sa ozvať. Poďme teraz ďalej k samotnej fenomenológii vedomia. Nasledujúce rozprávanie bude mať niekoľko častí, kde si vysvetlíme, tak ako to vnímam ja, čo je fenomenológia vedomia. Začnem 3 príkladmi, ktoré nás uvedú trochu do problematiky a následne sa rozvinú do súvislého pochopenia, poznania, integrácie. Môže sa zdať, že tieto 3 príklady, ktoré uvediem na úvod tejto ďalšej časti, odbočia od témy, ale vydržte, nie je to úplne tak. Takže tá prvý príklad, určite ste to počuli, ak nie, tak vysvetlím, po anglicky starseed alebo hviezdne semienka. Ale v ponímaní, ktoré chcem ja rozšíriť, nie ako identita, ale ako frekvenčný stav vedomia. Pojem starseed neoznačuje bytosti pochádzajúce z iných planét, ale určitý typ energie a vibrácie vedomia, ku ktorej má potenciálne prístup každý človek. Ide o mentálny a symbolický koncept, ktorý sa často mylne chápe ako osobná identita, no v skutočnosti opisuje stav naladenia, nie pôvod. Charakteristiky frekvencie starseed, upozorňujem, nejde o vlastnosti osoby, ale o prejavy určitého vedomého stavu. Čiže tie charakteristiky frekvencie sú nasledovné, možno, že sa s ním budete identifikovať. Vnímanie reality mimo lineárneho času, zvýšená empatia a citlivosť, prístup k hlbšej vnútornej inteligencii, dočasný pocit neukotvenia v bežných spoločenských štruktúrach, silná intuícia a symbolické vnímanie sveta, transcendentné skúsenosti, zmenené stavy vedomia alebo mimotelové zážitky, fázy samoty ako súčasť vnútornej transformácie, prirodzená tendencia k súcitu, službe a tvorivosti. Tieto frekvencie samozrejme sa môžu určitým spôsobom aktivovať. Nemusia byť prítomné hneď od začiatku. V nejakých štádiách života sa môžu aktivovať. Častokrát sa to tiež nazýva prebudenie vyvolených. Ale nie je to tak. Je to proces, ktorý je dostupný úplne každému. Čiže ako sa aktivujú tieto frekvencie? Napríklad nejakou intenzívnou skúsenosťou, zážitkom, ktorý naruší staré mentálne schémy. Prehodnotenie presvedčení a identity. Rozšíreným duchovným porozumením, prehlbením vzťahu k sebe a k životu. Vnútorným liečením. Integráciou, čiže spojenie vedomia so zodpovednosťou v každodennom živote. Starseed nie je niekto, kým si. Je to frekvencia, ktorú môžeš žiť. Druhý príklad, ktorý je veľmi v súčasnej dobe tiež rozoberaný, je príklad empat. Ale znova, nie identita, ale otvorený senzorický režim vedomia. Je to režim vedomia. Otvorený senzorický režim vedomia. Pojem empat neoznačuje špeciálny typ človeka, ale stav zvýšenej percepčnej a emočnej priepustnosti. Ide o prirodzenú schopnosť nervového systému a vedomia, ktorá sa môže aktivovať u kohokoľvek, najmä v období citlivosti, traumy, hľadania zmyslu alebo už rozšíreného vedomia. Problém nastáva vtedy, keď sa tento stav stane identitou. Vtedy vzniká príbeh ja som empat, ktorý môže nevedome fixovať zraniteľnosť, hranice a pocit odlišnosti. Ako sa teda prejavuje empatická frekvencia?
Upozorním, nejde o typ osobnosti, ale o režim vnímania. Empatická frekvencia, zvýšené vnímanie emócií druhých, silná citlivosť na atmosféru, napätie a nevyslovené obsahy, rýchla emocionálna rezonancia, tendencia k súcitu a pomoci, preťaženie v hlučnom, chaotickom alebo konfliktnom prostredí, potreba samoty na reguláciu nervového systému. Kedy sa z tejto frekvencie stáva identita? Keď sa stane identita, vzniká ilúzia. V hlave nám napríklad môže bežať: musím sa chrániť pred energiami druhých. Som príliš citlivý pre tento svet. Iní mi berú energiu. Upíry. Tieto naratívy posilňujú separáciu, nie vedomie. Citlivosť sa namiesto zrelosti mení na obranný príbeh. Aká je zrelá forma empatie? Dá sa aj na to nazvať vlastne integráciou namiesto identity. Empatia ako schopnosť, ktorú viem zapnúť aj vypnúť. Jasné hranice bez zatvárania srdca. Vnímanie bez preberania. Netreba to preberať. Súcit bez sebaobetovania. Ukotvenosť v tele a realite. Veľmi dôležité. Ukotvenosť. Empat nie je niekto, kým si. Empatia je schopnosť vedomia v určitom režime. A tretí príklad, ktorý súvisí s telom, je choroba. Nie ako identita, ale ako stav systému v čase. Choroba sama o sebe je proces. Nie niekto, kým som. Je to stav tela, nervového systému, psychiky alebo ich vzájomnej regulácie. Identifikácia nastáva vtedy, keď sa z diagnózy stane jadro identity. Nehovorím, mám chorobu, ale aspoň som chorý človek. V tomto momente sa choroba presúva z roviny procesu do roviny bytia. Ako vzniká vlastne samotná identifikácia s chorobou? Diagnóza prinesie pomenovanie chaosu, čiže vlastne následuje úľava. Okolie častokrát začne človeka vnímať práve cez chorobu. Chorobou si do toho príbehu prinášame pozornosť, starostlivosť, zmysel, v podstate štruktúru. A samotný ten príbeh tej choroby, toto vysvetľuje môj život. To si častokrát hovoríme pri identifikácii, toto vysvetľuje môj život. Choroba. Postupne sa vytvorí vnútorný postoj. Postupne. Bez choroby by som nevedel, kým som. To neznamená vedomú manipuláciu. Je to adaptívny mechanizmus vedomia. Keď sa choroba stane identitou, čo sa deje? Telo prestáva byť procesom, stáva sa pokazeným objektom. Uzdravenie ohrozuje identitu, aj nevedomo. Objaví sa strach. Kto budem, keď už nebudem chorý? Systém sa fixuje v stave ochrany. Vtedy môže liečba fungovať technicky, ale vedomie sa jej nedrží. Aký je zrelší pohľad na chorobu? Nepopieram chorobu, ale ruším identifikáciu. Choroba je len informácia, nie definícia. Je to dialog systému so sebou. Stav sa môže meniť. A identita tým pádom zostáva otvorená. Nebudeme si hovoriť, som moja diagnóza, ale prechádzam stavom, ktorý so mnou nejakým spôsobom komunikuje. A na záver ešte jednu vetu uzatvárajúcu. Nie som moja choroba. Choroba je proces, ktorý sa vo mne odohráva.
Nikoho nechcem teraz zraňovať. Neznamená popieranie bolesti. Znamená to uvoľnenie priestoru pre pohyb, aby sa to mohlo rozpustiť. Toto boli 3 také základné príklady identifikácií. Dotkli sme sa mentálneho vedomia, čiže konceptu hviezdnych semienok. To bolo súvisí s mentálnym svetom. Empat súvisí s emočno-nervovým systémom a choroba bola teda naviazaná na telo. Poďme si rozšíriť teraz nejaké ďalšie identifikácie naprieč úrovňami vedomia, s čím sa osobné vedomie dokáže zidentifikovať a tým pádom vzniká ilúzia. Čiže sú to iluzórne identifikácie vedomia. Čiže urobme si taký prehľad najčastejších typov identifikácií, ktoré sa tvária ako ja, no v skutočnosti sú stavmi, rolami alebo stratégiami. Najzákladnejší príbeh identifikácie je ego narratív. Aká je to úroveň, kde sa to deje? Je to mentálna úroveň a hlavne autobiografická úroveň. Som ten, komu sa vždy deje krivda. Som silný, ktorý všetko zvládne. Som ten, čo nikdy nemal šancu. Aká je realita? Príbeh, ktorý som si vytvoril a som sa s ním zidentifikoval, je pamäťový model, nie je to bytie. Mení sa, keď sa mení kontext a vedomie. Dá sa od tohto povedať, s týmto ste možno pracovali. Čiže ďalšia identifikácia s traumou. Aká je to úroveň? Úroveň je to nervový systém a hlavne trauma sa ukladá do podvedomia, čiže nervový systém podvedomie, čo zvykne naša hlava hovoriť, som zlomený, niečo je so mnou fundamentálne zlé, alebo teda brutálne zlé, musím byť stále v strehu. Aká je však realita? Čo je trauma? Trauma je zamrznutá reakcia, nie identita. Je to nedokončený pohyb. Pohyb v systéme. V systéme myslíme telo, priestor, život. Ďalšia identifikácia, napríklad s emóciou, čiže sme v emočnom poli. A som hnev, som smútok, som úzkostný človek. Aká je realita? Emócia je vlna energie v čase. Identifikácia ju robí chronickou. Pozor na to, chronickou, no. Identifikácia ďalšia, napríklad, čo tiež veľmi často sa teraz rozoberá, je rola obete, vinníka, spasiteľa. Aká je to úroveň? Je to archetypálna úroveň. Obeť, stále sa mi to deje. Spasiteľ, musím zachraňovať. Vinník, všetko je moja chyba. Aká je realita? Ide o dynamiku vzťahu, nie podstatu osoby. Treba to vnímať ako dynamiku. Vzťahu so sebou a s danou situáciou. Veľmi obratná identifikácia s duchovnou rolou. Aká je to úroveň? Spirituálne ego? Som prebudený, som učiteľ, som na vyššej vibrácii. Vedomie sa neidentifikuje. Keď sa identifikuje, stáva sa ideológiou. Identifikácia s myslením, to je v podstate úroveň kognitívna. Čiže ja rovná sa moje myšlienky. Keď to cítim, myslím, tak to musí byť pravda. Ale pozor, myšlienka to asi tiež už budete vedieť, myšlienka je udalosť, nie autorita. Ťažká identifikácia s telom a výzorom, aká je to úroveň fyzická, sociálna. Identifikujem sa so svojím telom, som moje telo, alebo som pekný, som škaredý, som starý, som silný, to sú všetko identifikácie. A realita je aká? Telo je proces v čase a nie je pevná forma. Identifikácia s výkonom a hodnotou.
Úroveň sociálno-ekonomická. Som to, čo dokážem, mám hodnotu len keď som užitočný, ale pozor, hodnota nie je funkcia výkonu. Ďalšia identifikácia s názorom a presvedčením alebo názormi. Aká je to úroveň? Je to ideologická úroveň, identifikujeme sa s ideologickými názormi, toto som ja a toto je pravda. Kto nesúhlasí, ohrozuje ma veľmi aktuálne v dnešnej dobe. Ale znova, aká je realita? Presvedčenie je mapa, nie územie. Zamyslite. Identifikácia s rolou pohlavia a samozrejme vzťahu. Aká je to úroveň? Je to biologicko-sociálna úroveň. To sú veľmi ťažké identifikácie. Som matka, som partner, som muž, som žena. Sú to role, vzťahové funkcie, ale nie je to bytie. Pozor na identifikáciu s utrpením. Je to existencionálna úroveň. Keď sa identifikujete s utrpením, môj život je boj. Byť naživé znamená trpieť. Tu na zemi je to hrozné. Utrpenie vzniká z odporu k tomu, čo je. Identifikácia s hľadaním. Je to úroveň duchovno-existencionálna. Ešte nie som tam, som na ceste, musím sa stať niekým iným. Lenže hľadanie predpokladá stratu, ktorá sa nikdy nestala. Aký je zjednocujúci vzorec alebo nejaký kľúč k týmto identitám? Identita vzniká tam, kde sa pohyb zafixuje. Je to skamenie. Nie som to, čo sa vo mne objavuje. Som priestor, v ktorom sa to objavuje a mizne. Poďme teraz trošku sa povenovať samotnej fenomenológii vedomia. Keď sa pozeráme na ľudské prežívanie bez metafyzických alebo ezoterických nejakých domnienok a bez potreby vytvárať nové identity, začína sa odhaľovať jednoduchý, no radikálny fakt. Väčšina toho, čo nazývame ja, nie je bytie, ale opis. Vedomie samo o sebe nemá tvár, meno ani príbeh, je to otvorené pole, v ktorom sa objavujú javy, aj myšlienky, emócie, telesné pocity, spomienky, role, presvedčenia. Fenomenológia vedomia sa nezaoberá tým, čím by sme mali byť, ale tým, čo sa skutočne deje v priamom prežívaní, ešte predtým, než sa toho zmocní výklad. Priamy pohľad ukazuje, že všetko, čo vieme o sebe povedať, sa objavuje v čase. Myšlienka prichádza a odchádza, emócia vzniká, mení intenzitu a mizne. Telo neustále prechádza mikrozmenami, ktoré si bežne ani neuvedomujeme. Dokonca aj pocit identity, ten intimný dojem som niekým, nie je trvalý. Objavuje sa v určitých chvíľach, zosilňuje sa v záťaži, slabne v pokoji a niekedy úplne zmizne. Napríklad v hlbokom sústredení, tvorbe alebo tichu. Fenomenologicky vzaté identita je udalosť, nie substancia. Zlom nastáva v momente, keď sa niektorý jav prestane vnímať ako jav a začne sa vnímať ako ja. Tento presun je jemný a zdanlivo samozrejmý. Myšlienka už nie je len myšlienkou, ale môj názor. Emócia už nie je len vlna v tele, ale ja som takýto. Telesný stav už nie je len signál, ale definícia. Vedomie si tak privlastňuje vlastný obsah a vytvára identitu z toho, čo je v skutočnosti iba pohybom. Fenomenológia to nehodnotí, neodsudzuje. Len si všíma, kde presne sa proces zmení na bytie. Keď sa identifikácia ustáli, vzniká pocit kontinuity a pevnosti. Ten má svoju funkciu, umožňuje orientáciu, zodpovednosť, sociálnu komunikáciu, proste v tom matrixe nejakým spôsobom fungovať. Ale samotný problém nevzniká z identity samotnej, ale z jej absolutizácie, keď sa zabudne, že ide o pracovný model. A vzniká utrpenie. Vedomie sa začne brániť zmene, pretože zmena by ohrozila
obraz seba. Čokoľvek, čo naruší príbeh identity, sa začne javiť ako hrozba, aj keď ide len o prirodzený pohyb života. Presná fenomenológia vedomia ukazuje, že utrpenie nevzniká primárne z bolesti, straty či neistoty, ale z odporu voči premenlivosti. Bolestivý jav sám o sebe je intenzívny, no prchavý. Utrpenie vzniká vtedy, keď sa k nemu pridá mentálny komentár: toto by nemalo byť, takto by som sa nemal cítiť. Toto som ja. V tej chvíli sa vedomie stiahne okolo javu a vytvorí sa uzol. Fenomenologicky možno pozorovať, že čím silnejšia je identifikácia, tým menší je vnútorný priestor. Keď sa pozornosť obráti späť k samotnému prežívaniu bez snahy ho meniť alebo pomenovať, začne sa objavovať iná kvalita. Javy sa dejú, no nemajú majiteľa. Myšlienky sa objavujú, no nikto ich nemusí obhajovať. Emócie sa pohybujú telom, no nemusia definovať hodnotu ani smer. Tento stav nie je otupený ani odťaživý, naopak, je mimoriadne živý. Rozdiel spočíva v tom, že vedomie prestáva byť zlepené so svojím obsahom. V tomto bode sa ukazuje, že vedomie nie je vec ani vlastnosť osoby. Je to otvorenosť, v ktorej sa osoba môže objaviť ako jeden z javov. Keď sa tento pohľad stabilizuje, identita sa nestáva nepriateľom, ale nástrojom. Dá sa používať, meniť, odkladať. Vzťahy, role a príbehy nestrácajú význam, no strácajú absolútnu váhu. Nie sú tým, kým sme, ale tým, čím sa dočasne prejavujeme. Presná fenomenológia vedomia preto neponúka novú odpoveď na otázku, kto som, ale odhaluje, že samotná otázka vzniká až po identifikácii. V priamom prežívaní pred otázkou je len prítomnosť javu v poli vedomia. Ticho, v ktorom sa objaví myšlienka. Priestor, v ktorom sa zdvihne emócia. Živosť, ktorá sa sama od seba pohybuje. Keď sa toto rozpozná, nevznikne pocit nadradenosti ani úniku zo sveta, ale hlboká samozrejmosť bytia. V konečnom dôsledku presná fenomenológia vedomia ukazuje, že sloboda nespočíva v tom, že sa zbavíme javov, alebo v tom, že si ich prestaneme zamieňať za seba. Vedomie nemusí byť opravované ani vylepšované. Stačí, keď sa postupne prestane zužovať na svoje vlastné obrazy. V tom momente sa pohyb vracia späť do pohybu a ja sa uvoľňuje späť do priestoru, z ktorého sa nikdy v skutočnosti nestratil. S týmto veľmi súvisí Jungov proces individuácie. Jungov proces individuácie je opisom toho, ako sa človek stáva celistvým. Nie lepším, nie dokonalejším, ale pravdivejším voči tomu, čím už je. Nejde o budovanie identity, ale o jej postupné rozpúšťanie a preusporiadanie tak, aby vedomie prestalo byť ovládané nevedomými obsahmi. Individuácia nie je sociálny úspech ani duchovná výnimočnosť. Je to vnútorný proces, v ktorom sa osobnosť prestáva zamieňať za masky, komplexy a projekcie. Na začiatku života je vedomie prirodzene identifikované s persónou, sociálnou maskou, ktorú si vytvárame, aby sme mohli fungovať vo svete. Persóna nie je klamstvom, je to potrebná adaptácia. Problém nastáva vtedy, keď sa s ňou stotožníme úplne. Vtedy človek verí, že je tým, čím sa javí navonok, rolou, povolaním, obrazom, očakávaním druhých. Jung ukazuje, že takáto identita je jednostranná a nevyhnutne vedie k vnútornej nerovnováhe. To, čo persona vylučuje, nikam nezmizne. Presúva sa do tieňa, oblasti nevedomia, ktorá obsahuje potlačené vlastnosti, emócie, impulzy, ale aj tvorivý potenciál. Tieň nie je len temný v morálnom zmysle. Je temný, pretože nie je vedomý. Proces individuácie sa začína vtedy, keď sa tieň začne hlásiť o slovo. Cez konflikty, projekcie, silné emócie, sny alebo krízy v živote. Fenomenologicky
Povedané ide o moment, keď sa vedomie stretne s obsahom, ktorý odmietalo považovať za svoj. Integrácia tieňa neznamená jeho vyžitie alebo potlačenie, ale rozpoznanie. Človek prestáva hovoriť, toto nie som, a začína vidieť, toto sa vo mne objavuje. V tomto bode sa proces individuácie výrazne prekrýva s presnou fenomenológiou vedomia. Tieň sa prestáva javiť ako identita a začína byť vnímaný ako jav v poli vedomia. Tým stráca svoju deštruktívnu moc. Ďalšou vrstvou procesu je stret s animou a animusom, vnútorným obrazom opačného pohlavného princípu, ktorý Jung chápal symbolicky, nie biologicky. Ide o vzťahovú a duševnú dimenziu osobnosti, ktorá sprostredkúva kontakt s nevedomím. Pokiaľ je anima alebo animus neintegrovaný, človek ich projektuje navonok, do partnerov, autorít, ideálov. Individuácia znamená stiahnutie týchto projekcií späť k sebe, čo je často sprevádzané dezilúziou, ale aj prehlbením vnútorného života. Vrcholným bodom procesu individuácie je kontakt so symbolom, nazýval to self. Self nie je ego ani vyššie ja v populárnom zmysle, v tom, čo sa teraz rozpráva. Je to archetyp celistvosti. Princíp, ktorý presahuje vedomú osobnosť a zároveň ju aj zahrňa. Ego je stredom vedomia. Self je stredom celej psyche. Keď ego pochopí, že nie je pánom domu, ale jeho obyvateľom, dochádza k zásadnému posunu. Človek prestáva žiť zo snahy ovládať život a začína s ním spolupracovať. Dôležité je, že individuácia nie je lineárna ani konečná. Nie je to stav, ktorý sa dosiahne. Je to dynamický vzťah medzi vedomím a nevedomím, medzi formou a pohybom. Jung zdôrazňoval, že ide o celoživotný proces, ktorý sa často zosilňuje v druhej polovici života, keď vonkajšie identity strácajú svoju presvedčivosť a vedomie je nútené obrátiť sa dovnútra. Z pohľadu presnej fenomenológie vedomia možno individuáciu chápať ako postupné uvoľňovanie identifikácií. Persona, tieň, anima, animus, aj ego sa prestávajú javiť ako ja a začínajú byť vnímané ako štruktúry, ktoré sa objavujú v poli vedomia. Self potom nie je nová identita, ale symbol pre skúsenosť, že vedomie nie je obmedzené na žiadnu z týchto foriem. Individuálny človek teda nie je niekto hotový, ukončený, prebudený, vyvinutejší. Je to človek, ktorý dokáže niesť vnútorné protiklady, bez nutnosti ich popierať, projektovať alebo fixovať do identity. Vie, že je procesom, nie výsledkom. A práve v tom spočíva Jungová radikalita. Skutočná celistvosť nevzniká pridaním ďalšej vrstvy osobnosti, ale unesením jej premenlivosti. Porovnanie Jungovho procesu individuácie s mechanizmom identifikácie je veľmi presné, pretože v tom zmysle hovoria o tom istom pohybe len z opačných strán. Jeden opisuje, ako sa vedomie uvoľňuje zo stotožnení a druhý, ako sa do nich zamotáva. Rozdiel nie je v obsahu, ale vo vzťahu k obsahu. Identifikácia je potom v podstate ako keby zamrznutie vedomia. Identifikácia vzniká vtedy, keď sa určitý jav v psychike, myšlienke, emócia, obraz, rola, stav prestane vnímať ako prechodný a začne sa považovať za mňa. Vedomie sa vtedy stiahne okolo tohto javu a vytvorí pocit pevného ja. Tento proces má ochrannú aj orientačnú funkciu, no zároveň vedie k zúženiu, stiahnutiu. Čím je identifikácia silnejšia, tým menej priestoru má vedomie na pohyb a transformáciu. Psychologicky sa to prejavuje stagnáciou, projekciami a opakujúcimi sa konfliktami. Z Jungovho pohľadu je identifikácia prirodzený stav nezrelého ega. Ego sa najprv musí s niečím stotožniť, aby vôbec vznikol pocit ja. Identifikácia s personou, s rolami, s morálnymi postojmi či s obrazom o sebe je nevyhnutným vývojovým štádiom. Problém nevzniká zo samotnej identifikácie, ale z jej nevedomosti a trvalosti.
Individuácia ako vedomé uvoľňovanie identifikácie. Proces individuácie možno chápať ako systematické rozpoznávanie a uvoľňovanie identifikácie, nie ich ničenie. To, s čím sa ego pôvodne stotožnilo, sa postupne objavuje ako objekt vedomia. Persona už nie je ja, ale nástroj. Tieň už nie je cudzí, ale rozpoznaný. Anima či animus už nie sú projektované navonok, ale prežívané ako vnútorné vzťahové pole. Fenomenologicky ide o zásadný posun. To, čo bolo prežívané zvnútra ako subjekt, sa začína vnímať zvonka ako jav. Ego sa učí niesť napätie medzi protikladmi bez toho, aby sa s niektorým z nich definitívne stotožnilo. Práve toto Jung považoval za znak zrenia vedomia. Ego z centra sveta na funkciu vedomia. Takže keď sa to zmení z centra sveta na funkciu vedomia. V identifikácii je ego stredom všetkého. Svet, vzťahy aj vnútorné dianie sa interpretujú cez otázku, čo to hovorí o mne. V individuácii ego nestráca svoju funkciu, ale stráca svoju absolútnosť. Uvedomuje si, že je jednou zo štruktúr v širšom psychickom celku. Tento posun je často sprevádzaný existencionálnou krízou, pretože ego zažíva stratu výsadného postavenia. Z pohľadu presnej fenomenológie vedomia ide o prechod do identifikovaného vedomia od identifikovaného vedomia k reflexívnemu vedomiu. Ego sa stáva pozorovateľným. A v momente, keď je niečo pozorovateľné, prestáva to byť tým, kým sme. Self ako identita. Kľúčový rozdiel medzi individuáciou a bežnými duchovnými cestami je v tom, že self nie je nová identita, ktorú by si ego malo osvojiť. Jung opakovane varoval pred infláciou ega, teda pred tým, aby sa ego stotožnilo s archetypom celistvosti. Individuácia neznamená stať sa self, ale žiť vo vedomom vzťahu k nemu. V tomto bode sa Jungov model stretáva s fenomenologickým pohľadom. Self sa neprežíva ako objekt ani ako osoba, ale ako usporadúvajúci princíp, ktorý sa prejavuje skrze symboly, sny a synchronicity. Ak by sa self stalo identitou, proces individuácie by sa zvrhol späť do identifikácie len na vyššej, rafinovanejšej úrovni. Identifikácia teda hovorí, toto som ja. Individuácia hovorí, toto sa vo mne objavuje. Identifikácia zúžuje vedomie okolo obsahu a individuácia rozširuje vedomie tým, že obsah prestáva byť centrom. Aký je to teda ten zrelý stav? Ale pozor, zrelý individuálny človek nie je bez identít, ale nie je nimi vlastnený. Vie, že každá identita je dočasná konfigurácia psychiky, psyche obsahuje strašne veľa vecí. Môže ju používať, ale nemusí ju brániť. Za ňu bojovať. Za seba, za všetko, za názory. V tomto mysle je individuácia procesom oslobodzovania vedomia od nutnosti byť niekým určitým, aby mohol byť pravdivo tým, čím už je, otvoreným, dynamickým polom skúsenosti. Východné učenia ako radikálna cesta deidentifikácie. Východné duchovné systémy, najmä buddhizmus, Advaita Vedanta, taoizmus či yoga sú v jadre fenomenologické. Nezačínajú otázkou, kto som, ale otázkou, čo sa deje v skúsenosti. Ich prax smeruje k priamému rozpoznaniu toho, že myšlienky, emócie, túžby, aj samotný pocit ega sú objekty vedomia, nie jeho jadro. Buddhizmus ide najďalej v presnosti. Doktrína anatta, teda nie ja, je explicitným odmietnutím akejkoľvek trvalej identity. Meditácia nie je kultiváciou novej osobnosti, ale systematickým pozorovaním vznikania a zániku javov. Až kým sa neukáže, že neexistuje nič, s čím by sa dalo definitívne stotožniť. To je individuácia v jej najradikálnejšej podobe.
Ego sa nestáva lepším, ale prestáva byť centrom. Advaita hovorí podobným jazykom, len opačným smerom. Nie som nič, ale som to, v čom sa všetko objavuje. Aj tu však ide o rozpúšťanie identifikácií, nie o ich výmenu. Učiteľ neponúka identitu prebudeného, ale stále vracia pozornosť k tomu, čo je pred každým pojmom. Kristovo učenie ako symbolická individuácia. Ak Kristovo učenie čítame fenomenologicky a nie dogmaticky, jeho jadro je prekvapivo blízke individuácii. Výroky ako zapri sám seba, kto stratí svoj život, nájde ho, alebo kráľovstvo Božie je vo vás, nie sú morálne výzvy, dogmy, ale radikálne výzvy k rozpadu ego-identity. Kristus nepozýva človeka stať sa lepším ja, ale zomrieť starému ja. Smrť a vzkriesenie tu fungujú ako archetyp. Ego-identita musí skolabovať, aby sa mohol objaviť hlbší poriadok bytia. V jungovskom jazyku ide o prechod od ega k self, vyjadrený mýticko-symbolickým jazykom. Problém nastáva, keď sa z tohto učenia stane kolektívna identita. My veriaci. Čím sa jeho individuujúca sila otočí proti sebe, to však nie je zlyhanie učenia, ale jeho psychologická degradácia. New Age ako recyklácia identít. New Age na prvý pohľad pôsobí ako duchovné prebudenie, no z fenomenologického hľadiska často robí presný opak individuácie. Namiesto rozpúšťania identít vytvára jemnejšie, spirituálne identifikácie. Prebudený, svetelný, vysokovibračný, stará duša, nositeľ poslania. Tieto identity sú príťažlivé však, pretože dávajú zmysel utrpeniu, ponúkajú pocit výnimočnosti, vytvárajú komunitu bez hlbokej transformácie. Psychologicky ide o to, čo Jung nazýval infláciou ega. Ego sa nestiahne, ale rozšíri do kozmických rozmerov. Fenomenologicky sa nič zásadne nemení. Vedomie je stále identifikované len s abstraktnejším obsahom. Aký je rozlišovací kľúč? Teda jednoduché, ale presné kritérium. Učenie, ktoré vedie k rozpúšťaniu identít, individuácia. Učenie vedie k vytváraniu novej identity, regres alebo stagnácia. Individuácia nikdy neposilňuje otázku, kto som, ale postupne ju robí irelevantnou. Keď je vedomie zrelé, identita je funkcia, nie odpoveď na existenciu. V tomto zmysle možno povedať, východné učenia a hlboké jadro kresťanstva smerujú k tomu istému bodu ako Jung, k vedomému vzťahu k tomu, čo presahuje ego. New Age často ostáva na polceste, pretože si zamieňa symboly individuácie za ich doslovné prijatie. Individuácia nie je duchovná nálepka. Je to tichý proces, vnútorný proces, v ktorom sa vedomie prestáva skrývať za akýkoľvek obraz o sebe, aj ten svetelný. Výdych a nádych Boha. V konečnom dôsledku je identifikácia pohybom od zdroja a individuácia pohybom späť. Pozor, nie v zmysle priestoru, ale v zmysle vzťahu vedomia k sebe samému. Identifikácia vzniká v momente, keď sa vedomie zúži okolo obsahu. Čokoľvek sa v ňom objaví, myšlienka, emócia, obraz, rola, telesný stav, je uchopené ako ja. Vedomie sa tým lokalizuje, ohraničí a začne sa prežívať ako oddelené. Tento pohyb je nevyhnutný pre vznik osoby a sveta vzťahov. Bez identifikácie by neexistovalo ego, pamäť, zodpovednosť ani dejiny človeka. Identifikácia teda nie je chyba. Je zostup vedomia do formy. Individuácia je opačný pohyb. Nie návrat v čase, ale uvoľňovanie zovretia, v ktorom sa vedomie zamienialo za svoje prejavy. To, čo bolo prežívané ako ja, sa postupne ukazuje ako jav v poli vedomia. Persóna, emócie, presvedčenia, dokonca aj samotný pocit ega sa stávajú priehľadnými. Vedomie sa znova
rozširuje nie do abstraktno, ale do svojej pôvodnej otvorenosti. Keď Jung hovorí o self, mystici hovoria o Bohu. Východné učenia o zdroji, či čírom vedomí. Nejde o rôzne ciele, ale o rôzne jazyky pre tú istú skúsenosť. Ide o bod, v ktorom sa vedomie už nedefinuje obsahom. Nie je niekým, ale je tým, v čom sa každý niekto môže objaviť. Dôležité je, že tento návrat neznamená zánik individuality. Naopak, individualita sa stáva priechodnou, nie je zrušená, ale prestáva byť väzením. Preto je presné povedať, že individuácia nevedie k posilneniu ega, ale k jeho relativizácii. Ego zostáva funkčné, no prestáva predstierať, že je stredom bytia. Vedomie sa vracia k sebe nie ako objekt, ale ako živý základ, ktorý bol prítomný po celý čas, len prekrytý identifikáciami. V tomto zmysle návrat k Bohu, zdroju či vedomiu nie je udalosť, ktorá by sa mala stať v budúcnosti. Je to rozpoznanie toho, čo sa odhalí, keď sa identifikácia uvoľní. Individuácia potom nie je cesta k niečomu novému, ale proces odhalovania toho, čo nikdy nebolo stratené. A práve tu sa uzatvára kruh. Identifikácia umožňuje skúsenosť oddelenosti a individuácia umožňuje jej presvietenie. A vedomie sa v sebe samom znovu spozná. Ale nie ako pojem, ale ako ticho, v ktorom sa všetko deje.